Čiže aha, ja som tam u nového vlogu. Dneska ideme s našou školou, teda s našou bývalou školou do Bratislavy, do divadla a ešte do divadla, do obchodu a také. A my budeme natáčať, že ako ideme a vždycky, keď bude niečo dôležité, tak my vám to natočíme. Dobre, čiže toto je iba proste taká cesta. A čo plánuje spraviť je Soul Challenge. Čo je preboha, dá si niečo nové? Dáš si lyžičku a poliovú lyžičku plnú soli a musíš to prehltnúť. A budeme mať vodu na zemi. Dobre, toto môžete vidieť. Dobre, tak teraz určite ak sa vám bude video páčiť, tak dajte like a odber a ja to nejako zostriam. A teraz sa tam nič zaujímavé nejde, môžete sa pozrieť sami. Chodí tam iba ruka hore dole. Dobre, tak ja to nejako zostriam a uvidíme sa neskôr. Čiže som tu naspäť a akurát ideme okolo krajného. Som stopol cestičku, lebo to nič nebolo. Ahoj! Vidíte tú krásnu prírodu. Je tam niečo vidieť? Na obrig. Krásne stromčeky. Žene divákom mysle. Tu môžete Matúšak tancuje. Party hard, party hard. A prečo ma sa tak nerozprávame, lebo... prečo je to taký hluk, lebo všade na blokoch sú tu deti a... Rýchly záber. Ale že či ste tam od toho videli, ale... Ani by ste nič moc nevideli. Toto trtká. A vidíte krásne detka. Ale nie. Dobre, tak ja to zase strihne a uvidíme sa niekedy, no kedy.